Aj v útorok 20. februára sú už pripravené najnovšie informácie v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes telefonicky hovoril s prezidentom Kazachstanu Kasymom Žomartom Tokajevom. Ako zverejnil prezident, išlo o kvalitný rozhovor, počas ktorého obe strany potvrdili dodržiavanie noriem medzinárodného verejného práva a vzájomnú podporu územnej celistvosti. Dohodli sa, že čo najskôr sa uskutoční zasadnutie spoločného výboru pre spoluprácu medzi týmito dvoma krajinami. Prezident Vučić sa zajtra zúčastní na slávnostnom otvorení 45. ročníka Medzinárodného veľtrhu turizmu v Belehrade. Slávnostné otvorenie je naplánované na 18. hodinu v Belehradskom výstavisku v hale 4. Školy v poslednom týždni prvého školského polroka a v poslednom týždni končiaceho školského polroka nebudú viac organizovať rodičovské stretnutia ani informatívne rozhovory s rodičmi. To je jedna z noviniek zverejnená v pravidlách o hodnotení žiaka v základoškolskom vzdelávaní. Podľa pravidiel, ktoré boli nedávno schválené, ďalšou z noviniek je aj to, že triedny učiteľ je povinný informovať rodičov o prospechu žiaka a jeho správaní najmenej 4-krát počas školského roka a ak rodič neprichádza na zvolané rodičovské stretnutia, triedny učiteľ je povinný tieto informácie poslať rodičovi v písomnej forme. V prípade, ak škola zavolá rodiča na stretnutie a rodič 15 dní od prijatia pozvania sa neozve, škola o tom bude informovať Centrum sociálnej práce, ktoré bude ďalej postupovať. Uvádza sa v pravidlách, ktoré zverejnilo ministerstvo školstva. Ďalšou novinkou je napríklad to, že ak najmenej 50% rodičov z jednej triedy vyjadrí nedôveru niektorému z profesorov, že profesor sa nespráva v súlade so zákonom, škola otvorí procedúru a celú situáciu preverí. Aby rodičia predišli problémom, apeluje sa, aby každý rodič pravidelne sa zaujímal o vzdelávanie svojho dieťaťa, aby spolupracoval so školou a informoval sa. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti o udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti narodené v období od apríla do decembra roku 2023. Všetci rodičia, ktorým sa v tomto období narodilo dieťa, majú možnosť podať žiadosť a získať zadarmo autosedačku. Podmienkou je bydlisko aspoň jedného rodiča alebo zákonného zástupcu dieťaťa na území staropazovskej obce. K žiadosti treba priložiť dôkaz o bydlisku a rodný list dieťaťa. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke obce www.starapazova.rs. Výzva je otvorená od dnes do 20. marca. Veľký kašeľ, to je téma, o ktorej sa už dlhšie hovorí v našej krajine. V staropazovskej obci je zatiaľ potvrdených len 6 prípadov detí s touto chorobou. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Milan Jovanovič Batut, do 18. februára bolo v celom Srbsku potvrdených 502 prípadov veľkého kašľa. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová vyhlásila, že sa uvažuje o očkovaní matiek proti veľkému kašľu, aby už aj novonarodené deti boli chránené proti tejto chorobe, keďže v nedávnej minulosti niekoľko bábetiek s touto diagnózou zomrelo. Ako vyplynulo z ankety v staropazovských uliciach, niektorí občania sú za očkovanie a vidia v tom výhody, niektorí sú proti a zaočkovať by sa nedali. V staropazovskom dome zdravia na oddelení pediatrie denne vyšetria okolo 60 až 70 detí, ktoré majú respiračné ťažkosti. Ako povedala doktorka Alenka Bojičová, v minulosti očkovanie prebiehalo riadne, preto niektoré choroby boli takmer vykorenené, avšak v súčasnosti v posledných rokoch klesol počet očkovaných detí a preto sa niektoré choroby vracajú. Kolektívna imunita sa môže dosiahnuť vtedy, ak je zaočkovaných aspoň 95% detí, preto doktorka Bojičová vyzvala rodičov, aby k očkovaniu pristupovali zodpovedne. Podľa hodnotenia Združenia poľnohospodárov novej generácie každý rok sa udeľujú ceny 10 najlepším mladým poľnohospodárom v Srbsku, ktorí sa agrárnej výrobe venujú moderným spôsobom s použitím modernej technológie. Medzi ocenenými sa ocitol aj Vladimír Ličanin z Belegiša. Je to vzdelaný, mladý a ambiciózny roľník, ktorého teší, že si niekto všimol jeho inovácie, snahu a hodnotu práce.
Ako pre RTV Stará Pazova povedal sám Ličanin, odmenu si zaslúžil najmä kvôli trom projektom, na ktorých pracuje spolu s kolegami. Prvým projektom je elektronická kniha poľa, druhým internetová inzertná stránka venovaná čiste poľnohospodárskej oblasti a tretím podcasty na YouTube, teda rozhovory s odborníkmi z oblasti poľnohospodárstva. Vladimír Ličanin sa venuje poľnohospodárstvu od strednej školy, čo už je asi 10 rokov. Ďalej študoval v Zemune na vysokej škole smere roľníctvo a zeleninárstvo a už počas štúdií nadobudol aj prax. Cieľom jeho projektov je digitalizácia v poľnohospodárstve a edukácia poľnohospodárov. Počas leta vypratú bielizeň vysušíme ľahko vonku na vzduchu. Ako ju však sušíme v zime počas chladného počasia? Mnohí majú doma sušičky bielizne, ktoré problém vyriešia hneď. Ostatní sušia bielizeň na balkónoch, terasách, neraz aj vnútri v izbe, dokonca priamo na radiátore. Avšak odborníci upozorňujú, že sušenie vlhkej bielizne v zatvorenej izbe predstavuje problém ako pre steny, tak aj pre zdravie človeka. Ako pre RTV Stará Pazova povedala otorinolaryngologička z Domu zdravia v Starej Pazove doktorka Snežana Kozomara, keď sa vyperie jedna práčka, vo vlhkej bielizni sa nachádza ešte 1 liter vody. Ak ju sušíme medzi štyroma stenami, v priestore bude o 30% viac vlhkosti, čo predstavuje problém aj pre múry, pretože vznikajú plesne, ale aj pre zdravie človeka. Vznikajú alergie, iritácia očí, ťažkosti s dýchaním. Najhoršie je sušenie bielizne na radiátore, pretože tu sa uvoľňujú mnohé chemické látky, ako sú napríklad benzén alebo acetaldehyd, ktoré môžu vyvolávať karcinogénne ochorenia. Ak nemáme inú možnosť len sušiť šaty vnútri, tak treba miestnosť často vetrať a treba používať odvlhčovače vzduchu, ktoré položíme čo najbližšie k vlhkým šatám. Pozvánka na zajtra do knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove. Publiku sa predstaví autorka Radmila Ďurdevičová-Vukana, ktorá žije v Belehrade, ale pochádza z Benkovca. V roku 1995 sa kvôli vojne musela s rodinou presťahovať. Ukončila štúdium na gymnáziu v Starej Pazove a potom odišla do Belehradu, kde žije dodnes. Vydala zatiaľ dve zbierky poézie, v ktorých opisuje svoje myšlienky a pocity po vojne a písanie jej vlastne pomáhalo vyrovnať sa s krivdami. Prvá zbierka sa volá Zenit svietlostné luče a druhá Besamrtná gradina, ktorú venovala céram. O publikáciách sa viac dozviete osobne zajtra 21. februára o 18. hodine v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Vstup je voľný a ste srdečne vítaní. Ešte jedna pozvánka na štvrtok 22. februára. V predsále divadla v Starej Pazove sa hudobne predstaví klaviristka Mária Bajalica. Ide o ďalší z radu koncertov vážnej hudby, ktoré organizujú Stredisko kultúry Stará Pazova. Koncert začína vo štvrtok o 19.30 a vstup je voľný. Streda polooblačná s teplotami od 2 do 12 stupňov, mierny vietor bude fúkať z premenlivých strán. Ďalšie dni sucho a mierne oteplenie. Tradične na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine sviatok mena oslavujú Všemil a Lívia, zajtra Eleonora a Lena Lenka. Utorkové správy sú pri svojom konci. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.